V rámci programu Zámockého leta 2018 sa v sobotu 14. júla uskutočnil večer muzikálových hviezd. Hlavnými účinkujúcimi boli deti, ktoré absolvovali v Holíči už 3. letnú muzikálovú školu pod vedením herca, speváka a tanečníka Braňa Poláka. Byl to jeden z najťažších ročníků, ale bylo to asi tým množstvím tých děcek a ta energie, keď sa znásobí, že jo, tým to ne, že by byli oni zlí, ale ta energie, keď sa znásobí, tak tých děcek je proti jednému dospělému moc, alebo byli jsme tři dospělí na nich vždycky, že jo. Ale bylo to takový jeden z najťažších, jakože silný, ale taky muzikál byl vlastně těžší a mnohem těžší herecké scénky byly, takže všechno stupňuje postupně, že jo. Je to stále složitější. Podujatie podporili svojou účasťou zástupca primátora Rastislav Caletka a ako zvláštní host Peter Freestone, najbližší kamarád a dlhoročný tajomník legendárneho speváka Freddieho Mercuryho zo skupiny Queen. Symbolickou poctu tejto jednej z najvýraznejších osobností svetovej rockovej hudby vyjadrili organizátori melódiou veľkého hitu, ktorá sprevádzala úvodné vystúpenie účinkujúcich. Po úvodnom vstupe detí sa prišli návštevníkom symbolicky pozdraviť český herec, tanečník a choreograf Vlastimil Harapes a po ňom herec, komik, spevák a hudobník Václav Upír Krejčí. Galavečer na Holíckom zámku však patril predovšetkým absolventom muzikálovej školy. Zhruba 40 detí predstavila zmes tanečných choreografií a hraných scénok v duchu filmového muzikálu Pomáda, ktoré sa počas dvoch prázdninových týždňov naučili. Muzikálový večer mal i tohto roku aj charitatívny rozmer. Počas programu sa vyzberalo 760 eur a viac ako 700 českých korún. Touto čiastkou prispeli dobrovoľní darcovia z radov návštevníkov na podporu liečby maloletého Lukáša Čecha z Holíča, ktorý trpí epilepsiou, poruchou mentálneho vývoja a je silným diabetikom. Vyzberanú sumu prijala Lukášova teta s dojatím, ale aj s veľkou vďakou všetkým, ktorí finančným príspevkom prejavili svoju šlachetnosť a spolucítenie. Když nemáš kus se smát, jen opři se a...